Sme veľkoobchod s klimatizáciami, montážnym náradím a materiálom pre profesionálnych klimatizérov a chladiárov. Klima pre teba SRO predstavuje tepelné čerpadlo Monoblok AUX AI Therma, ktoré využíva ekologické chladivo propán R290, ktoré zvyšuje výmenný tepelný výkon pre vaše pohodlie. Vďaka väčšiemu objemu kompresora a väčšej ploche lopatiek ventilátora dokáže pracovať aj pri teplote až minus 25 stupňov Celzia a zároveň znižuje výkonové straty pri vykurovaní. Špeciálna technológia využíva invertorový systém, ktorý šetrí energiu a náklady. Uzavretá elektrická riadiaca skrinka s vnútornými ventilátormi zabezpečuje rovnomerné odvádzanie tepla smerom nadol. V porovnaní s tradičným riešením klesá nárast teploty o 2 stupne Celzia. Okrem toho je systém izolovaný od prípadného úniku chladiva, čo zabraňuje riziku výbuchu. Detekčný senzor spustí výstrahu a automaticky systém vypne. Na zníženie hluku je pridaná uzavretá izolačná komora okolo kompresora. Vylepšená konštrukcia ventilátorových lopatiek a krytu znižuje odpor vzduchu. Izolačná bavlna je umiestnená na viacerých miestach, čím sa hlučnosť vonkajšej jednotky znižuje až na 35 decibelov vo vzdialenosti 3 metrov. Bočný panel je možné otvoriť priamo, čo umožňuje jednoduché pripojenie k záložnému zdroju energie alebo solárnym panelom. Systém je kompatibilný s vodnými zásobníkmi, podlahovým kúrením, radiátormi, fankoilmi a ďalšími zariadeniami. Farebný diaľkový ovládač s podporou 18 jazykov, medzi nimi aj maďarčina a čeština, umožňuje ovládanie až 8 zón, vrátane reálneho časového riadenia, zapínania, vypínania podlahového kúrenia, zmiešavacieho ventilu a nastavenia teploty vody s presnosťou 0,5 stupňa Celzia. Podporuje paralelnú prevádzku do kaskády až 8 vonkajších jednotiek, ktoré si medzi sebou rozdeľujú ohrev vody a vykurovanie. Rotácia modulov zaručuje rovnomerné zaťaženie a ak jedna jednotka zlyhá, ostatné pokračujú v prevádzke. Prostredníctvom systému diaľkového monitorovania je možné získať informácie o poruche a upraviť parametre. Ovládač podporuje USB aktualizáciu softvéru, nastavenie parametrov, kontrolu spotreby energie, dovolenkový režim a ďalšie funkcie. Tepelné čerpadlo Monoblok AUX AI Therma R290 je energeticky efektívne. Má vyššiu účinnosť pri vykurovaní a TUV s teplotami až do 75 stupňov Celzia, je šetrné k životnému prostrediu a prispieva k pohodlnému životu v súlade s prírodou. Séria Monoblok AUX AI Therma od Klima pre teba. Technológia, ktorá umožňuje pohodlnejší život.